Len Ježiš Kristus šetrí. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od jeho hriechov. Matúš 1.21. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nik, kto v neho verí, nezahynul. Ale mal večný život. Ján 3.16. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda a život, nikto nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ján 14.6. Ni v nikom inom niet spásy, lebo pod nebom niet iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Skutky 4.12. Lebo som vám odovzdal predovšetkým to, čo som aj ja prijal. Že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, a že bol pochovaný a že na tretí deň vstal z mŕtvych podľa písiem, 1. Korintianom 15.3-4. V ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov. Podľa bohatstva jeho milosti, Efezanom 1.7. Existujú štyri pravdy, ktoré musíme úplne pochopiť. Prvý, Boh ťa veľmi miluje. Chce, aby ste s ním mali večný život v nebi. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nik, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ján 3.16. Chce, aby ste s ním prežili hojný a zmysluplný život. Zlodej neprichádza, ale aby kradol, zabíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Ján 10.10. Napriek tomu mnoho ľudí NEZ-a, ŽET-I je zmysluplný život a nie sú esi istí, či majú večný život, pretože 2. Človek je OD prírody HRIECHNY. Preto je ODLUCHENY OD Boha. Všetci HRIEHLI. Lebo všetci zhrešili a chýba im Božia sláva, Rimanom 3.23. Lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. 1. Timotovi 6.10. Mzda za hriech je smrť, lebo odplatou za hriech je smrť. Rímanom 6.23. Biblia ŠPECIFIKUIE dva typy smrti, fyzická smrť. A ako je určené ľuďom raz zomrieť, ale potom bude súd, Židom 9.27. Duchovná smrť alebo VČNE oddelenie OD Boha v pekle. Ale bojazliví a neverní, ohavní, vrahovia, smilníci, čarodejníci, modloslužobníci a všetci klamári budú mať svoj podiel v jazere, ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. Zjavenie 21.8. Je človek oddelený od Boha kvôli svojmu hriechu, aké je riešenie tohto problému? Často si myslíme, že riešenia sú náboženstvo, dobré skutky a dobré mravy. Ale je len jedno riešenie od Boha. 3. Ježiš Kristus je jediná cesta do neba. Toto je Božie vyhlásenie. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda a život. Nikto neprichádza k Otcovi, iba cezo mňa. Ján 14.6. Zaplatil plný trest za naše hriechy. Veď aj Kristus raz trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu, bol usmrtený v tele, ale oživený duchom 1. Petrov 3.18. V
ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti, Efezanom 1:7, má zasľúbenie večného života. Kto verí v syna, má večný život, a kto neverí synovi, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom. Ján 3:36, lebo odplatou za hriech je smrť, ale Božím darom je večný život skrze Ježiša Krista, nášho pána. Rímanom 6:23. Tvrdí musíme veriť v Ježiša Krista, aby sme boli spasení. Naša spása je vďaka milosti Božej skrze vieru v Ježiša Krista. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie z vás, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Efezanom 2:8-9, lebo ktokoľvek bude vzývať meno pána, bude spasený. Rímanom 10:13. Modlitba hriešnika. Modli sa toto s vierou, Pane Ježišu, veľmi pekne ti ďakujem, že ma miluješ. Vyznávam, že som hriešnik a prosím ťa o odpustenie. Ďakujem ti za tvoju smrť na kríži. Pohreb a vzkriesenie, aby si zaplatil za všetky moje hriechy. Verím ti ako svojmu pánovi a spasiteľovi. Prijímam tvoj dar večného života a odovzdávam ti svoj život. Pomôž mi poslúchať všetky tvoje príkazy a byť príjemný v tvojich očiach. Amen. Ak si uveril v Ježiša Krista, stalo sa ti toto, teraz máš večný život s Bohom. A toto je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Ján 6:40. Všetky tvoje hriechy boli zaplatené a odpustené. Minulosť, prítomnosť, budúcnosť. Ale tento muž, keď obetoval jednu obeť za hriechy navždy, sadol si po pravici Boha, Hebrejom 10:12. V Božích očiach ste novým stvorením. Je to začiatok tvojho nového života. Preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci sa pominuli, hľa, všetky veci sú nové. 2. Korinťanom 5:17. Stal si sa Božím dieťaťom. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa Božími synmi, tým, čo veria v jeho meno, Ján 1:12, dobré skutky nie sú pre nás cestou k spaseniu, ale dôkazom alebo ovocím našej spásy. Lebo my sme jeho dielo, stvorení v Kristu Ježišovi na dobré skutky, ktoré Boh predtým ustanovil, aby sme v nich chodili. Efezanom 2:10. Boh ti žehnaj.